Takže čaute, dnešného videa, v tomto videu si ideme vyskúšať Team of the Year 97 Neymar. Takže ak by bolo na tomto videu 600 lajkov, bol by to absolútne super. Tiež nezabudnite dať odber na môj druhý kanál, kde čoskoro budú vychádzať rôzne random videá. Takže ako som hovoril v tom videu s Ibrahimovičom, ideme si tento raz vyskúšať toho Neymara. Nie, nekúpil som ho, ale vidíte, máme tu splnenú tento tu weekly objektív, ktorý už pravdepodobne nie je aktuálny, keď to vidíte, ale bol tu za dve výhry ve skladbe, to znamená obtížnosti min svietová a získate na hostovanie voľbu Fandu Prototy. Ja som to splnil normálne na legendárny, klasický a máme to tu, takže dostaneme ho na 10 zápasov a bude to celkom zaujímavé. Keď som hral proti nemu vo víkendovke, tak vždycky proste bol absolútne neuveriteľný. Proste predribloval si kľudne v celej mojej 16, si ma celého proste predribloval. Mal neuveriteľné zrýchlenie, celkovo rýchlo šprintu, proste hrozne rýchly, hrozne mršný, takže som zvedavý veľmi na ňo. No a ideme si ho teda rovno claimnu, takže môžete vidieť, toto je jeho neuveriteľná karta. Páči sa mi, jak tam má tú dynamickú, ten dynamický obraz v bielom drese za tým, ako tam má obyčajný obrazok. To je akože nejaký nový moderný dizajn, nejaké umenie je, alebo čo sa tým snažíte naznačiť. Dobre, takže tu môžete vidieť jeho kartu: 97 rýchlosť, 95 strely, 94 prihrávky, 99 dribbling, 45 obrana, 80 fyzika. Všetko má úplne že zelené. Všetko má úplne zelené až na fyzickú silu a bránenie. To je úplne neuveriteľné. Takže fakt som zvedavý, môžete vidieť, že má 5 hviezdičkové skilly, 5 hviezdičkovú slabú nohu, vyšší strední, 185 cm výška, takže úplne že ideálne vstaty, ideálne veci, proste všetko na ňom vyzerá veľmi dobre a som veľmi zvedavý, ako sa mi s ním jednoducho bude hrať in-game teda. Takže ideme to vyskúšať urobiť nejako takto, že dáme ho normálne do základnej zostavy priamo hrať. No a mám teda na výber, buď môžem hrať Neymara na 10, hej, a bude mať takéto staty proste, bude mať všetko úplne neuveriteľné, alebo môžem skúsiť hrať Kevina normálne na 10, ako som to robieval. Ups, tak nie, tak nebude hrať na 10. Dobre, takže najlepšia možnosť, čo máme, je, že Kevin bude hrať na 8, keďže dáme tu nejakého toho manažera z Premier League, to by malo všetko vyriešiť, ak sa nemýlim, pozrime sa. Jo, vidíte, všetci budú na 10 až na Kevina De Bruyne, ktorý bude na 8, čo stále dve chemisy nie je taký hrozný rozdiel. No a fakt, toto je verzia karty, ktorá ma môže presvedčiť, že by som ho normálne reálne kúpil, lebo kebyže som predal ikonu Rijkaarda, ktorý išiel hore, kúpil som ho za 1 164 000, teraz stojí nejak 1 350 000, môžete vidieť najlacnejší na markete, tak mám 200 000 profit necelý, tak by som mal tým pádom coinov konkrétne nejak 4 milióny, hej, mal by som 4 milióny a ešte som nepredal, čo mi padol Luis Suarez v pack openingu, Agüero, čo mi padol v pack openingu, to by som mal nejak 4 milióny 400 tisíc cca. A tým pádom, keď sa pozrieme, koľko stojí Team of the Year Neymar, tak vidíte, že vychádza na nejakých 4 milióny 300 tisíc. Čiže mal by som na ňoho, zostalo by mi 100 tisíc, musel by som kúpiť nejaké SDZ-ko dočasné, lebo by mi vlastne na mňa strikarda by nemal kto ísť, takže by proste musel by som zohnať nejaké dočasné SDZ-ko. Napríklad, to ma len tak teraz proste čisto teoreticky napadlo, dalo by sa to úplne, že len tak čisto teoreticky hrať takto, chalani. A mal by som všetkých na 10, mal by som Fernandinha na SDZ-ku, čož není ideálna voľba. Stredný vyšší, not bad. Výška, taká dá sa. Rýchlosť, nič moc, obrana fyzika, dá sa. Proste není to ideálna karta, není to OP karta, ale pozrite, všetci by boli na 10 a mohol by som to takto hrať, kebyže fakt si poviem, že dobre, vzdám sa Rijkaarda, vzdám sa toho, že by som kúpil Totti Van Dijka a vieš čo, ja musím toho Totti Neymara mať, lebo fakt si myslím, že mi pomôže. Takže som zvedavý, má šancu ma presvedčiť, uvidíme, ako bude hrať v tomto zápase. A tiež som sa rozhodol, že dám teda šancu ešte Ibrahimovičovi, ako som špekuloval v minulom videu, kde sme ho skúšali, alebo teda v predošlom, kde sme jednoducho zrali s týmto tu flashback Ibrom. Dám mu šancu ešte raz a budeme ho hrať spolu s Neymarom, takže on bude hrať na 5 chem, Neymar bude hrať na 10 a takto to budeme vlastne hrať potom normálne. Takže som zvedavý, ako nám to pôjde. Ideme zase Division Rivals. Stále vidíte, sme v druhej divízii, takto nejako na tom sme. Nie sme ani tak ďaleko od 2400 až tak, ako som sa bál, že by sme boli. Takže možno, že sa mi podarí dostať aj do tej prvej divízie niekedy, bolo by to celkom nice. No a nič, poďme rovno mi teda hľadať supera. Fakt som zvedavý, ako sa mi s tým bude hrať. Dám ešte kondíciu hráčom a môžeme ísť do zápasu. Takže našiel som tohto tu supera. Pozrime sa, čo má on za tým. Má tiež Ibrahimoviča, má 3 ikony, má Inform Bapeho, má Flashback Alvesa, má veľmi OP obranu. Jediná slabina v týme, čo je podľa mňa teoreticky, tak je ten Rabiot, ktorý nie je najlepší. Možno ho bude sabovať za niekoho, možno ho tam má len kvôli chemistry a proste bude tam mať niekoho na 5 chem. Uvidíme, ale tak bude to zaujímavé. Ibra versus Ibra zase, ale my máme Totti Neymara, takže toho si poďme hlavne vyskúšať. Let's go. Takže idem striedať, ako som to robil zase v tom videu s Ibrahimovičom. Pekne Ronaldo dole, Ibrahimovič na plac. Normálne takto to bude vyzerať. Poďme si vyskúšať Ibru a Neymara, ako budú hrať spolu. Prihraj to na Neymara, pod Neymar, vyskúšaj teraz finesse shot,
prvá strela v 6. minúte. Absolútne neuveriteľné zakončenie od Toty Neymara. Proste krásne zrýchlenie od neho Bourou a neuveriteľné zakončenie. Totálne, proste to nemohol chytiť brankár. Musel by s ním vyslovene pohnúť do strany, aby to chytil. No nič. Ani nestihol vystrieľať Ibra, až teraz prišiel na plac, takže som zvedavý, ako to pôjde aj Ibrahimovičovi spolu s Neymarom. Tyčka! Neymar dal tyčku. Kebyže som dal zelený time finish, asi by bol z toho ďalší gól. Absolútne neuveriteľný zatiaľ, je veľmi sa dobre zapájať do hry. Tak sme vyhrali. Ja som práve chcel ísť zmeniť, lebo vidíte, mám Rijkaarda na SVZ-ku a De Bruyne na SDZ-ku, sa mi to proste buglo. Takže rovno to kvítol. Tak akože not bad, ideme rovno do druhého zápasu. Vyhrali sme, díky bráško. Takže ďalším súperom sa stáva tento týpek. Môžete vidieť, má veľmi OP tým, nemá niečo absolútne neuveriteľné, má tam ikonu Larsona. Pravdepodobne bude mať dve SDZ. No teraz neviem ani, čo bude hrať za formáciu. Teraz si fakt nie som istý, takže som zvedavý, že do čoho potom svične, alebo či to nechá takto a len svične Griezmana s Kantem, to je tiež dosť možné, ale neviem, má to ide na SDZ-ku. Asi bude meniť celkovú formáciu. Poďme sa to pokúsiť samozrejme vyhrať. No ako vždycky, ideme to svičnúť. Nechcem jem zabudnúť toto tu, Rijkaarda, svičnúť túto s De Bruynom. Ibrahimovič namiesto Ronalda, OK. Pozor na túto šancu. Matuidi úplnú tutovku zahodil. Neuveriteľné, no nič, Ibra ide na plac. Mali sme veľké šťastie. Decha teraz práve úplne neuveriteľný zákrok. Neviem ani jak to chytil, mali sme veľmi veľké šťastie pri tomto rohu. Takže máme tu polčas, momentálne je to 0-0. Celkom vyrovnaný zápas, môžete vidieť. Ja mám viac držanie lopty, on má viac strieľa šanci, takže akože vôbec to nie je nejaký ľahký super. Mení samozrejme nič nejdem, poďme rovno do druhého polčasu. Toto bola driven shot a bol to zelený timed finish. Jak to, že to išlo až tak ďaleko od brány? Wow, akože zatiaľ sa mi so Zlatomnom nehrá nejak najlepšie proste. Let's go, Zlatán! Konečne mu to tam padlo. Pekné zakončenie, finesse shotom, zelený timed finish. Krásnej asle dal inak túto baranému lul a posiela nás do vedenia 1-0 v 56. minúte. Takže ideme striedať, zase vystriedame, Neymar sa zranil, OK, ale tento raz vystriedame len toto. Chcem samozrejme nechať Neymara v hre, tak dám Lozana na SZ-ko a Dembeleho dám na pekačko. Vyskúšame to takto, alebo teda na pravé SZ-ko dám Dembeleho, na stredné SZ-ko dám Lozana, uvidíme ako nám to pôjde. Je to tam, vyhrávame aj tento zápas, 1-0 tiež, vtedy to samozrejme rage quitol, ale tento zápas sme tiež teda vyhrali 1-0, dá sa povedať. Pozrieme sa na štatistiky, vidíte ako že týpek proste mal viac striel, tento raz som ja mal viac držanie lopty, čož není pre mňa úplne občasné, práve že je to naopak, že mám viac šanci, ale mám menej držanie lopty, takže teraz to bolo naopak, ale podarilo sa nám vyhrať, Ibrahimovič nám to tento raz vyhral, minulý zápas nám vyhral Neymar, takže poďme celkom úspešné video, že sa nám s obidvoma podarilo skórovať, takže splnili sme aj nejaký daily objektív, že strelec MLS vyhrá v Division Rivals, takže ako pohodička. No a teraz mám veľmi, veľmi veľkú dilemu, buď môžem hrať to takto, ako som to hral doteraz, vidíte, normálne všetko je takto, ako som to hral, lenže kúpim Team of the Year Virgila van Dijka namiesto tohto tu, ktorý je stále dobrý, ale pozrite sa, upgrade to absolútne neuveriteľný. Takže ako buď ho môžem kúpiť, plus mi zostane ešte nejaký milión coinov na hocičo, na možno nejakú ikonu namiesto Bajího, alebo hocičo možné, čo by som chcel s týmto týmom spraviť, alebo mám na výber, môžem predať tohto tu Rijkaarda, dám ho takto, namiesto neho príde dočasne Fernandinho, kúpim Team of the Year Neymara, predám Suareza, ktorého mám v klube z pack openingu, Agiera, ktorého mám v klube z pack openingu, popredávam všetko, čo sa bude dať, aby som len mohol kúpiť tohto tu Neymara a budem ho teda môcť mať. Akože mne sa s ním hralo dobre, ale neviem, či bude sa oplatí sa proste obetovať Rijkaarda za to a jednoducho hrozne veľa coinov, takže fakt neviem, že čo bude lepšie, ale akože ten Fernandinho nevyzerá katastrofálne, vedel by som to s ním prežiť dočasne a potom by sa možno uvažovalo zase nad nejakou ikonou alebo niečím takým na SDZ-ko. Samozrejme in-game by to bolo teda tak, že ako môžete vidieť práve teraz, lenže De Bruyne by bol switchnutý s Fernandinhom, OK? De Bruyne by bol SOZ-ko, Fernandinho SDZ-ko, inak by bolo všetko tak, ako to vidíte na obrazovke a takto by som to mohol teda spraviť. Takže viete čo? Dáme si hlasovanie. Čo by ste robili vy na mojom mieste? No aj zvažujte fakt, ako objektívne to berte. Či by ste fakt volili to, že by ste len jedného hráča dostali proste? Upgradili by ste Andersona konkrétne o 3 pace, 11 striel, 11 prihrávok, 9 dribbling, obranu, to je nepodstatné, fyziku o 12 a mali by ste proste oveľa lepšieho ľavého ofenzívneho záložníka in-game, alebo by ste
investovali do obrany, nechali by ste to takto, ako proste to hrám práve teraz, nechali by ste si toto Rijkaarda, všetkých by ste mali normálne na 10 chem, to by ste mali aj vtedy, keď som tam mal toho Fernandinha, lenže by ste samozrejme mohli kúpiť Totti Van Dijka, zostalo by vám 1 000 000 coinov na hoci čo by ste chceli, ale nemali by ste toho Neymara, hrali by ste teda s Andersonom, takže hlasujte v pravom hodnom rohu, ako som povedal, čo by ste robili vy, akú možnosť by ste teda volili kúpiť Totti Neymara a fakt dať do toho všetko, alebo radšej tie coiny rozmiestniť do celého tímu a potom proste možno toho Andersona upgradenúť proste časom. Takže to ma fakt zaujíma, to som veľmi zvedavý, čo vy by ste zvolili na mojom mieste. A to bude teda všetko k tomuto videu, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte tu určite like, poďte mi pozdiť komentár a ešte viac odber, takže ak ste tu noví, tak určite zapnite tie notifikácie, dajte tu sem ten odber a to bude teda všetko k tomuto videu, takže ja sa s vami lúčim a čaute. Say